Pedagogická fakulta Univerzity Komenského v Bratislave vznikla v roku 1946 a teda je najstaršou a prvou z pedagogických fakult na Slovensku. V súčasnosti sídli v 3 budovách v Bratislave a jej hlavným poslaním je pripravovať profesionálov pre pracovné pozície najmä v oblasti školstva a sociálnych služieb. Katedra výtvarnej výchovy je v rámci pedagogických fakult na Slovensku najstarším výtvarným pracoviskom. Poskytuje úplné vysokoškolské vzdelanie v jednopredmetovom i kombinačnom bakalárskom, magisterskom a v novom konverznom stupni ako aj doktorandské štúdium. Katedra pedagogiky a sociálnej pedagogiky patrí medzi jednu z najstarších katedier pedagogických fakult na Slovensku. V minulosti a v súčasnosti na nej pôsobilo a pôsobí mnoho významných osobností a vedeckých pracovníkov, ktorých publikácie majú celospoločenský význam a dodnes pomáhajú šíriť posolstvo pre rozvoj pedagogických vied. Učitelia nemeckého jazyka a literatúry sa na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave mohli na svoju profesionálnu kariéru pripravovať už od roku 1990. V roku 1996 sa vyčlenila katedra nemeckého jazyka a literatúry ako samostatné pracovisko. Katedra spolupracovala a spolupracuje so zahraničnými partnerskými univerzitami v Kolíne, Lipsku, Berlíne, Drážďanoch, vo Viedni, v Luxembursku, Katani, v Českých Budejoviciach či v Prahe. Dobre, mikrofón by mal vždycky byť priamo pred ústami. Katedra logopédie je jedinou katedrou logopédie na Slovensku, na ktorej sa pripravujú budúci logopédi. Významnou súčasťou pregraduálnej prípravy je logopedická prax. Štúdium je zamerané na všetky druhy narušenej komunikačnej schopnosti v detskom veku a u dospelých. Katedra hudobnej výchovy sa zameriava na vytváranie otvoreného priestoru pre tvorivých a kriticky mysliacich ľudí, ktorí chcú dobre učiť a byť dobrými hudobníkmi. Cieľom katedry je, aby absolventi jej štúdia disponovali zručnosťami a vedomosťami, ktoré im umožnia obohatiť nielen žiakov, ale aj komunitu, v ktorej pôsobia. Katedra anglického jazyka a literatúry pripravuje svojich študentov, aby sa stali učiteľmi anglického jazyka a literatúry pre 1. a 2. stupeň základných škôl a všetky typy stredných škôl. Bohatá a pestrá paleta predmetov zahŕňa disciplíny z jazykovedy, britskej a americkej literatúry a didaktiky. Semináre anglického jazyka vedú lektori, ktorých rodným jazykom je angličtina. Rovinatá krajina, tiahne tam nejaké pohorie, alebo akým, čo viem povedať. Katedra románskych jazykov a literatúr má 25-ročnú históriu. Špecializuje sa na kombinované štúdijné programy pre budúcich učiteľov a na jednopredmetové programy zamerané na románske jazyky a kultúry. Vďaka odborným skúsenostiam vo francúzštine, španielčine a taliančine pripravuje kvalitných absolventov pre špecifiká slovenského pracovného trhu, ako aj na prácu v zahraničí. Katedra liečebnej pedagogiky predstavuje pedagogický odbor, ktorý sa zaoberá sťaženými výchovnými okolnostiami u človeka v každom veku. Terapeuticko-výchovné prístupy využívajú hru, pohyb, umenie, hudbu a iné aktivity pre rozvoj potenciálu a zlepšenie kvality života. My sa budeme teraz venovať len tým abstraktom, ktoré sú súčasťou odborných článkov. Katedra sociálnej práce vznikla na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v máji 1991 ako prvá jednoznačne špecializovaná katedra sociálnej práce v Československu. Kladie dôraz na tzv. Trojpilierové vzdelávanie, kde prvým pilierom je teoretické vzdelávanie, druhý pilier predstavuje študentská prax a posledným pilierom sú výcviky v sociálnych zručnostiach. Vašou úlohou bude komunikovať kresbou.
Na katedre psychológie a patopsychológie sa študujú 2 študijné programy. Učiteľstvo psychológie v kombinácii a psychologické a kariérové poradenstvo pre jednotlivcov s postihnutím v odbore psychológia v dennej a externej forme štúdia. Čo je na tomto problematické? Katedra histórie poskytuje už 24 rokov kvalitné vzdelanie v študijnom programe Učiteľstvo histórie v kombinácii. Je jedinou katedrou na Slovensku, ktorá ponúka takýto študijný program, a to vo všetkých 3 stupňoch: bakalárskom, magisterskom a doktorandskom. Kurzy sa zameriavajú na dejiny a didaktiku dejepisu. Katedra predprimárnej a primárnej pedagogiky má dlhodobú tradíciu v príprave budúcich učiteľov materských škôl, učiteľov 1. stupňa základných škôl a vychovávateľov v školských kluboch. Budúci učitelia tak majú možnosť spoznávať najnovšie trendy a smery v zaujímavom odbore, ktorý prepája poznatky z viacerých vedných oblastí, potrebných pre prácu pedagóga. Katedra špeciálnej pedagogiky zabezpečuje študijné programy v 3 stupňoch štúdia v takej štruktúre, v akej ich neposkytuje žiadna iná fakulta na Slovensku. Výučba na katedre je okrem teoretických predmetov zameraná aj na edukačné, korekčné, stimulačné a terapeutické stratégie pre postihnutých, rehabilitačné stratégie pre osoby s postihnutím a špeciálne didaktiky vyučovania jednotlivých predmetov špeciálnych a základných škôl pre žiakov s postihnutiami a narušeniami. Pedagogická fakulta pripravuje pedagogických pracovníkov pre predškolské zariadenia, základné a stredné školy, odborníkov pre rezorty školstva, práce, sociálnych vecí a zdravotníctva a učiteľov a vychovávateľov pre všetky druhy špeciálnych škôl a zariadení na Slovensku. Štúdiom môžete získať akademické, vedecko-pedagogické alebo umelecko-pedagogické tituly.